Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na výrobu dehydrovaných výrobkov. Degustáciou zistíme, že niečo nie je v poriadku. Namiešame a zabalíme magikocky. Opravíme zaseknutý stroj. Nech sa páči, dehydrované jeden deň ako sa práve začína. Dobrý deň sa praje. Ahoj, tak vítam ťa. Jaro, ahoj, teší ma. Tak vítam ťa v našom závode Carpathia v Prievidzi. Je to závod, ktorý má vyše 100-ročnú históriu. Áno, počul som. Vyrábame od roku 1875, čiže trošku starší ako my dva dokopy. Poznáš nejaké magy Carpathia? Poznám ockovú francúzsku a maminkinu slepačiu. Výborne. Správne som to povedal. Úplne nie presne, ale si v obraze. Ale francúzsku pápam. Ale francúzska, to je naša. To je klasné. Michal. No. Poď. Čo tu je napísané? Netelefonuj, kráčaj pomaly, neutekaj, kráčaj vpravo. Aha. A po jednom schode. Drž sa za bradie. Výborne. Za čo zodpovedáš? Tento človek je zodpovedný za tvoju bezpečnosť. Tak. Umýme ruky, vyčistíš a môžeme zoperovať. Michal, tak sme na treťom poschodí, kde si teraz ideme navážiť komponenty. Tu ťa odovzdám kolegynke, ktorá ti... Dobrý deň. Ktorá ti teraz vysvetlí, ako chystáme receptúru. Tu je veľmi dôležité, aby si sa nepomýlil, aby si presne navážil toľko, koľko treba podľa receptúry. Aby sme nespravili zo slepačieho bujónyho vecí, hej? Napríklad. S prísadami slepačieho. Napríklad. Chlapi hádžu veľké vrecia a ženy dovažujú tieto do váži. Čiže ja som hej. Asi považovaný za chlapa teraz? No tak momentálne, keď sme spolu, tak za ženu, hej? Ako žena. Chod si zobrať vedro. Dobre. Položíš si ho na váhu bez vrchnáka. Hop. Vynuluješ si váhu. To viem. To sa stláča tlačítko, že tare. Výborne. A z tohto tam dáš požadované množstvo, ktoré máme napísané, ktoré máš dovážiť. To som si mal zapamätať teraz? To si mal napísať na kartičku. Nožík proti podpisu. Aj s kartičkou. Peťka nožík, peťka kartička. A idem vážiť? A ideš vážiť, hej? Nie, môžeš si to položiť na zem, musí to byť tam. Tak. Buď na vozíku, alebo tu. Tak používame všetko dehydrované suroviny, respektíve sú to suroviny, ktoré sú vysušené. A je to napríklad dehydrovaná zeleninka, ako je mrkva, por, cibulka. A samozrejme ostatné komponenty, ako niektoré zložky, ako koreniny. Či už je to zázvor, či už je to čierne korenie, nové korenie, červená paprika. Dal som. Čo to je za surovinu? To je... Paprika. Výborne, paprika. 1,35 kg v jednom vedierku. Dobre. Čiže dokopy budem mať 2,70 kg. Výborne. Šampióny. Toho daj 75 deko. Iba 75 deko? Áno. Dobre. No, už naberám asi 6. lopatku a stále nemám tých 75 gramov. Vedro už je skoro pole. Neboj sa, časom by si do toho prišiel. To by dole vo výrobe asi neboli nadšení zo mňa. Každý sa to učí. Pozri Výborne. Sa. A vysypeme to. A kam s týmto? Môžem si to zaliať? To by ti nechutilo, poď. Čauko, Mišo. Čau, Andrej. Poslali ma sem, že tu sa niečo deje, čo ja mám robiť a ty mi povieš, že čo. V prvom rade, keď ti príde takto dávka, napíčaný počet kusov, koľko má byť na palete? 12 kusov plus múka. To je ten Big Bag. 1, 2, či toto 12? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12, dobre. Všetko sem presypávam? Všetko. Všetky tieto suroviny idú naraz. Toto dobre. Musíme dať spolu, lebo je to ťažké. A čo to je? To je krupica. Krupica. Tuto je niečo dehydrované. Tu sú kvasnice podľa mňa. To som vážil pred chvíľkou. Hej, môže byť. To sú určite kvasnice.
čo je toto? To je olej. Ten sa dáva tuto cez kivetu, počkaj. To sa bude potom striekovať, daj pozor. No. To sa potom bude striekovať. To sú... zemiakové vločky. Zemiakové vločky. Tak. A kam to vlastne sypem teraz? Do zásobníka. Potom, keď to všetko nasypeme, to pustíme no. Hitým zeleným tlačítkom. Dobre. A celá dávka padne na druhé poschodie do miešačky, kde sa to zamieša. Aha. To je iný bambivak toto. Macek. Už môžem rozvezovať? No nie, nie, nie. By si si narobil robotu. Ešte kúsok. Dobre. No, teraz si môžeš rozviazať. Ja nám prípadne. Ty kokos, už to ide. To je čo za zvuk? To je oklep, aby to vypadlo dole. Tam je také kladivko a to bude vlastne do toho zásobníku. Tak. A teraz vlastne dávkuje aj olej do tej miešačky. Do tej masy. Sa to točí a... Tak ja ti prajem teda ešte zdarný deň. Ďakujem. Dneska. Veľa šťastia. Keď porovnám výrobok na senzorickom hodnotení, voláme to degustácia, tak porovnáme všetky výrobné šarže alebo beče podľa štandardu. Táška, poslali ma sem, že ideme degustovať. No, dobre. Tak poďme degustovať. 250 ml ide? Áno. Do každej jednej misky? Áno. Čo to degustujeme vlastne? Slepači granulát. Čiže sme usušili celú sliepku a spravili sme zo sliepky granulát, hej? Tak. Áno. Preto sme ešte traja degustátori. Aha. Aby ti dvaja, keď jeden povie, že niečo cíti viac, niečo odborná menej. Odborná porota. Tak, presne odborná porota, tak minimálne traja degustátori musia rozhodnúť, či sa zhodnú. Ale každopádne, keď je pochybnosť, ako Daška správne hovorí, tak musíme to zanalýzovať. Aj to tak robíte, že ako pri víne, vieš, že necháš si to najskôr prejsť ústami, necháš to dozrieť na jazyku. No, povedz Daška, prechádzame testami, každý, každý rok sa testujeme. Áno. Čím? Akože chuťové bunky si testujete? Áno, teraz je dôležité ešte predtým asi... zamiešať. Áno. Zamiešať. Daška ti teraz doniesla kerino. Áno. To nie je na to, že môžeš si zapíjať vodou, ale áno. Niektorí degustátori degustujú tak, že neprehltajú to. Že to vypnú. Ja budem prehltať. Tak. To sú správne degustátory. Ja. Posudzujeme haldy podľa štandardu. A ideme po každom tanieri. Ty sa aj náješ vlastne cez deň. Mm-hmm. Je to v poriadku. Idem teda na to. Takže nemôžem touto lyžicou a musím si naliať, hej? Tak, dobre. Zapamätal som si štandard. Áno, sú identické. Tuto je to identické. Mne sa zdala táto druhá trošku slabšia oproti tamtej. Ale to je iba môj názor. Ja na vašom mieste by som to ochutnal. Štandard hovedí. Môže byť trošku taká slabšia chuť a slepačia. Práve preto niekedy mávame takzvaný, že zhodnotujeme potom degustátori, že či to ešte tá vzorka je akceptovaná a môže byť nejaká drobná odchýlka. Tak ešte spravíme teda, že či... Ja, akože, to bol môj akože laický názor. Ale ešte sa robí aj to, že sa robí opakovaný odber, áno. Že môžeme ísť nabrať ešte raz, že môže byť zle odobratá. No mne sa zdá. Je to poriadku. Ale ak jeden degustátor má pochybnosti, hovorí Daška správne, odoberme tú vzorku a posúdime ešte raz. Tak, aby nám nič neuniklo. Tak to správne. Posúďme. Posúďme to ešte raz. Ja navrhujem to. Odobrať? Áno. Máme ju, môžeme odbrať. Máme tu Dašku. My si čistíme chuťové poháriky práve, Daška. Výborné. To treba. Môžem to navážiť teda? Áno. 2,5 gramu. 2,5 gramu. Vyzerá lepšie. Čo si si navážil? Štandardík. Aška, skontroluj. Už je to tam. Už to tam je. Áno, je to v poriadku. Mimochodom, tento výrobok
jeden z najpredávanejších výrobkov do Rumunska. Do Rumunska. Tak Rumunom dobrú chuť. Masa na prípravu kocky, ktorú si dneska vyrábal, tak táto masa je v práškovej forme a na lisovacom stroji sa vytvoria kocky, ktoré potom sa následne zabalia. Momentálne mám pokazený stroj, tak ideme. No, tak poďme robiť. Ajajajajaj. Takže. Tuto, do tejto, tuto. Dobre. Ja to pod... Semo, to nesmie ísť. Tu. Aha. Sem. Prepáč, ešte niekde. Okay. Tam je ešte pokrčený papier. Áno, ja to vyberem takto. Dobre. Musíš tento vrch a tu na... Potom. Čím to je, že sa takto to pokazí, alebo... No, toto je konkrétne masou. Aha, jasne. Akorát sme začali robiť takú masu, to za veľmi kazí. Sice je to dobrá masa, ale má aj nevýhody. Moc krehké kocky sú. Moc krehké kocky. Takže môžeš si skontrolovať kocky, či máme dobré. Dobre, a presne taký aj vrát. Tak, dobre. Keby si ju takto pustil, tak mi pokazíš stroj teraz. Neboj! Keď to ide strašne rýchlo. Pozri. Toto je poškodená len krabička, ale kocky sú dobré. Áno. V pohode takto ich doložím. Dobre. Čo s tými krabičkami potom robíme? To dáme... Recyklujú sa? Áno, tie sa recyklujú. Počuj. Už som si myslel, že je tam použiteľná, ale má tu napísaný dátum a to už je chyba. Pozri, takto je jednoduchý papier za to. Takto zlomíš a vysypeš. No dobre, no tak však pracujem, tak ja to porozbalujem teda, dobre? Dobre. Toto sú neni krabičky, ale u nás sa to volá prierezy. Prierezy, takže ak ja poviem koncovke dolož prierezy, zoberie pekne ich zarovná a doloží do stroja. Dobre. Musíš ich doložiť vždy len takto, ako je táto. Keď ich dáš opačne, pokazíš mi stroj. Tak snáď to nepokazujem. No, môžeš ich dať. Už? No. Tak, a hlavne ich neklas dole, iba takto dorovna. Dobre, teraz je plný zásobník. OK. Len sa to vlastne pokazilo. Idem baliť medzi tým? No, poď. Nálepka. Sem. No, trošku ďalej, ale nevadí. Dávi trošku potom, ďalej? Potom mu daj trošku semu. OK. Otvor kávicu. Sem ju až musím dať. A popäť. Obrázky dopredu, ako v obchode. Obrázky dopredu, ako v obchode. Dobre. Dobre. Dobre, tak... Dobre. Tak ja makám, dobre? Tak makaj. Krabice si kontrolujem priebežne, dobre, že? Dobre, dobre. To ti bude pískať, keď nebudeš mať. Nie? Tam je senzor. Tamto mi niekto odkopnúť krabičku. Ďakujem. A tieto už idú priamo do výroby, teda do predajne. To ide do skladu. No, do skladu, tam to dajú a na paletu. A potom do predajne. A potom do predajne. A pokiaľ sa stojí, môžeš si nadlepiť nejakú krabičku. Alebo aj viacej si ich môžeš, len ne, pozor takto. A sem ho mám. Stíhaj ešte krabičku. No dobre, dobre, mladý, teraz to vyber von. Ale prierezy ti dáva kolegyňa. Ja som na to úplne zabudol. No? Takže nielen toto, aj tam. Ja som úplne zabudol, že vlastne tam si musím dávať ešte krabičky. Podľa mojich informácií a to, čo som ja mal možnosť pozorovať Michala dneska, tak kolegovia mi dali spätnú väzbu, že Mišovi sa darilo a doporučovali by ho ako nášho zamestnanca, keďže sa veľmi rýchlo učil, veľmi rýchlo sa adaptoval na pracovné podmienky a zároveň dodržiaval prísne hygienické a bezpečnostné pravidlá. Pokiaľ by som chcela zhodnotiť Miška, môžem povedať, že bol šikovný, zapájal sa, išlo mu to aj na tej kocovke a veľmi rýchlo sa učil, takže kľudne by ich mohol zapadnúť k nám do týmu. Myslím si, že takýchto zamestnancov by sme radi uvítali v našom závode. Plne doporučujem. Tak ste to videli dnes, jeden deň ako výrobca bujonov a rôznych iných vecí, ktoré sa v tejto fabrike vyrábajú. A som rád, že ste tu boli so mnou. Moja práca bola celkom náročná.
Degustácia bola výborná a myslím si, že by som to dokázal robiť. Aj môj šéf ma, dúfam, zhodnotil celkom dobre. Sledujte to, čekujte, komentujte a zdieľajte. Čau. Zdraženie. To je plnotučné alebo nízkotučné mlieko?